Ahoj. Povedz, že čaute. Čaute. Ja čau! Žena. Povedz mu niečo. Pagáč, povedz mi, No, prečo nechaj si ho. toto urobil, kurva. Čo robíš? No halo, halo! Dojdi sem si, halo, halo. Píš Čo robíš? To pišta, to nerieš. Haló. Počkaj, to je môj mobil. Čo robíš? Šereš? Čo máš dobre? Ideme po teba. Poláka číslo. Čau, ideme volať Poláka. Ty si kokot pivo. Hej, kopiče, fakt, stačilo. Čo je do piče? Toto je piči fakt. Kurva, teraz si ma nasral. Ne, Juro. Čo? Ne, prestaňte už, tak stačí. Pozor, daj, poslúžim ti hodinky. Ne. Juro. King Kong. Juro. Čo? To je rýchlosť, čo? Teraz som tu? Toto skončí v jazierku. Ja už je to tu. No vy budete spať vonku, chlapci. Že keď my ideme autom domov. Čo, tiež sa musí takto zajebať. Ja? Juro, ty si taký slabý? Juro, ty si taký slabý? Hovado, že tiež sa musíš takto zajebať. Števo, však si to užívaj trochu. Čo si mám užiť? Pozri sa. Ty zmrt. Pozri sa na tých kokodov. Počkaj, uhni. Nastavol sem. Čekeša. Hej, prestaň. Daj mi keď bližšie. Ne, jeb na to, jebte na to. Dobre? Daj ho ku mne bližšie. Ne, jebte na to, som zadýchaný. Nechcem sa spotiť. Dal si si malú obsah. Hej, Juro, píš si číslo. Dobre, konec.